lietadla odišli do Bruselu. A zároveň si túto otázku smeral ostatných kandidátov, bavíme sa tu o všetkých projektoch alebo možnostiach, chcem sa ich opýtať, že to, z čoho prezentovali, že čo doteraz urobili, aby to smerovanie nasmerovali tak, ako sa to. Veľmi rád odpoviem. Máte skutočný záujem o technickú záležitosť, alebo ako tu pani hovorila, vykrikovať? Aby som to možno pretlmočil, tá otázka asi bola, že čo vám bráni teraz zobrať to lietadlo ako kandidátovi? Ja rozumiem otázke, nerozumiem zámeru. O čo vám ide? Aha, čiže či už vy máte v podstate odpoveď nejakú preddefinovanú. Momentík. Dobre, áno, ďakujem. Odpovedali ste mi na moju otázku, viem, kam smerujete. Technická záležitosť. Chcete aj mikrofón k tomu? Nechajte odpovedať pána Marka. Dobre. Nie ste prepustení, ja ako občan. Skúsil som to, bola situácia, keď som mal 4 hodiny do odletu lietadla z Washingtonu, bol som pripravený prísť do Bruselu, zúčastniť sa jedného rokovania. Nešlo o nič iné ako dať papier na stôl a povedať, Slovensko má pripomienku, potrebujeme povolenie vyvážať nové lietadla. Jednoduchá vec. Nebol by som pripustený do tej miestnosti, pretože nie som súčasť žiadnej vlády. Okay? Technická vec. Tá otázka bola vlastne cielená aj na ostatných kandidátov. 3/4 roka na tejto veci robím. Ďaleko predtým, ako som sa rozhodol kandidovať za primátora. Bola tam položená otázka, ako sme prispeli doteraz k smerovaniu mesta. Ja som do roku 2011 prispieval k smerovaniu mesta svojou prácou na správe majetku mesta ako vedúci údržby. Čiže sme sa starali o bytové, nebytové priestory mesta Prievidza. Čiže bol som súčasťou miestnej samosprávy až do roku 2011. Ďalej to komentovať nebudem. Ďakujem. Myslím, že ja som sa vyjadrila, že do minulého roku my sme nemohli ani inú činnosť vykonávať, takže ste pozorne počúvali. Dobre, dneska tu máme letecký deň. Chvála Bohu. Podľa môjho názoru každý deň prispievame k tomu mestu. Hej. Či už to cez podielové dane, cez dane a ďalšie veci. Takže si myslím, že keď sa zamyslíte nad tým, tak každý jeden cent, ktorý ide cez podielové dane, ide do rozvoja mesta. A sú to vaše peniaze. Porozmýšľajte. Presne tak, ako povedal kolega vedľa. Každý svojím dielom a spôsobom prispieva v tomto meste niečím. Či výchovou svojich detí a nástupcom, čo vlastne vo svojich detí máte a kde vás ako reprezentujú. Nikto nekritizuje nikoho, pani. Asi niečo ten počet záujemcov a kandidátov na poslancov a primátora o niečom svedčí. Tam hore bola ruka. Nech sa páči. Ako chce ďalej v tomto meste pokračovať, ako teda občania a obyvateľia Prievidze zvolia za primátorku? Či naďalej chce nelegálnym spôsobom riadiť to mesto a robiť nelegálne rozhodnutia a potvrdzovať ich svojím podpisom? Alebo chce s takýmto niečím urobiť nejaký zásadný raz a dosť a riešiť jednoducho všetky ostatné veci v budúcich 4 rokoch legálnym spôsobom? Viete povedať nejaký príklad takého nelegálneho rozhodnutia, aby sme sa nebavili v teóriách? Chcem sa spýtať, ako je možné, že poprvé mesto v rámci svojho konania urobí tzv. Štátny stavebný dohľad v rámci svojich štruktúr, kde o istom mestskom pozemku tvrdí, že sa jedná o cestnú komunikáciu. Následne na to nadradený orgán, to je obvodný, poťažmo okresný úrad, urobí konanie, riadne konanie, ktoré preukáže, že nejedná sa o cestnú komunikáciu, ale o iný druh parcely, respektíve užívanie. Následne na to svojím uznesením
zastupiteľstvo jednoducho vydá také rozhodnutie, kde predáva mestský pozemok na účel príjazdovej cestnej komunikácie. Aj keď napriek tomu existuje vyjadrenie a odporúčanie nadadeného orgánu, aby mesto ako vlastník pozemku a tzv. Správca komunikácie, do ktorého sa to stále pasuje, urobilo nápravu a k 31.8.2013 urobilo nápravu v tom, že odstráni asfaltovú plochu a dá ju do takého stavu, ako bol predošlý stav, to je strávaný porast. Ešte raz opakujem, je to rozhodnutie zastupiteľstva, ktoré je preukladateľné a opakujem, jedná sa o to, že toto nie je môj názor ako občana, ale je to názor aj vyššieho územného celku, takisto aj okresného súdu Prievidze. Dobre, pani Macháčková, viete, o čom je reč? Viete sa k tomu vyjadriť? Ďakujem pekne. Viem, pán Junas rieši istý problém, čo sa týka stavebného konania. Je to veľmi špecifická záležitosť, ktorá naozaj, myslím si, že dnes ju tu rozoberať zrejme nemá význam. My postupujeme v zmysle zákona, rozhodujeme zastupiteľstvo, pokiaľ schváli, ale všetky zákonné normy a predpisy boli dodržané. Pokiaľ pán Junas nie je spokojný, môže využiť opravné prostriedky, ktoré mu poskytuje zákon. Ešte, aby mali čo najviac ľudí, aby malo možnosť opýtať sa, tu bola ruka hore, nech sa páči. Môžem? Áno, dobre. Rád by som reagoval. S týmto prípadom som oboznámený aj ja a došlo k porušeniu zákona. Dobre, tu bola otázka. No, položte. Ďakujem, super. Prosím vás pekne, my sme tu na predvolebnom zhromaždení. Tieto otázky ste mali riešiť na zasadnutí s primátorkou mesta, ktoré sa pravidelne robí. Nechajte ma dohovoriť, ja som vám neskákala do reči. Kľud. Ako pri všej úcte, keď sa povedia základné argumenty, ktoré sú tu proti pani Macháčkovej, tak vystúpite a máte všetky možné dôvody, prečo tí ľudia sa nemôžu vyjadriť. Čiže nikto sa tu nemôže vyjadriť, my všetci musíme mlčať a jedine vy ste tu na to, aby ste sa vyjadrovali. Počkajte, prosím vás. Vy ste sama nás kritizovalo, že teda my si dovolíme kritizovať, takže my nemôžeme nič povedať. My môžeme len mlčať a mlčky zvoliť, koho vy nám určite, takto si to predstavujete? Kľud, alebo pani ako si to predstavujete? Pani Hurčišová. Otázka zaznela, pani Macháčková na ňu odpovedala, je to pomerne technický problém, ktorý je osobný problém jedného občana, preto naozaj je ďalšie riešenie naozaj patrí na zastupiteľstvo alebo na iné fóra. Lebo veľmi málo občanov chodí na tieto ľudia. Ja som ho nevypol. To pravda, nie sú otázky na fóra, ale to sú práve otázky týkajúce sa kandidatúry na mesto. Funguje? Nie, že tu sa budú tvrdiť nejaké skutočnosti, a keď vystúpia ľudia, ktorí sú priami účastníci jednania mesta, tak potom tí ľudia nemôžu si povedať svoj názor. Tí ľudia... Potom kde sme? Pán dostal svoj priestor, pani primátorka mu odpovedala, je to technický problém a sú tu aj ďalší občania, ktorí majú rovnako právo položiť otázku. Takže... Korekcia. Pán Junas nie je občan, on je obyvateľ. Máme 8 hodín preč, tuto bola ruka hore, nech sa páči, to posledná otázka. Prečo teda neohlásiť trestné oznámenie na konkrétneho páchateľa? Keď máte vedomosti o tom, že sa pácha trestný čin na mestskom obci. A vy z čoho vychádzate, že to trestné oznámenie nebolo podané? Z čoho vychádzať? Áno, prosím vás. Myslím, že 28. sa vystúpilo na mestskom zastupiteľstve a bolo tam oznámené, že nejaké trestné oznámenie bolo podané. Tí, ktorí ste sa zúčastnili toho mestského zastupiteľstva, tak o tom viete, tak prečo sa pýtate? Lebo si nevie kontrolovať svoj vlastný. Ďakujem. 8 hodín. Dobre. Ukrátil som vás. Dobre, tak urobím výnimku a dostanete možnosť na posledné slovo. Nech sa páči, položte otázku.
ale naozaj je 8 hodín a takto sme to časovo ohraničili. V prípade, že máte ďalšie otázky, ešte budú do volieb, myslím, že kandidáti budú mať priestor na mítingy a pokiaľ ide o tie 4 roky medzi voľbami, každý občan má právo zúčastňovať sa mestského zastupiteľstva, čiže nech sa páči, položte poslednú otázku. No, to sa nedá len tak odbať. Toto sa zdovolil len na nejaké vyváľanie si účty. Nemývajte sa, ja by som chcel povedať jednu vec. Ak toto má byť predvolené zhromaždenie, tak by tu mali byť veci, tu jednotlivých kandidátov a nejaké prokotiny. Chcel som povedať jednu vec. Doteraz nikto, ani z predošlých, ani začal, aj my, súčasne pani primátorky, som nepočul o nejakej vízii mesta, Trevíza, do budúcnosti. To bola naša tretia otázka. Je tu nejaká vízia, nejaký nočný program, ktorý by tu Trevízu do budúcnosti nejakých dnov. Idea, či budú mať nejaký zároveň, nie, to sa bude nejaký zahraničný politikátor. Máme tu milionárov, máme nejaký Trevízi, ale ani jeden nepríde. Mám takýto záujem, Dobre, tak chcete ešte niečo v rámci vízy nad rámec toho, čo už ste spomenuli, dodať? Niektorý z kandidátov? Áno, ale už som povedal, že toto je posledná. Nie. Priatelia, tento program začal o 6. hodine, je 8 hodín, už viacerí odišli. Už posledná otázka zaznela. Ďakujem vám, že ste prišli. Ďakujem aj ceným kandidátom, aj publiku za naozaj